Volám sa František Augst, som pedagógom, podnikateľom a kandidátom na post primátora. 40 rokov žijem v Rímavskej Sobote, som silným lokálpatriotom, hrdý som na minulosť mesta a smutný som za prítomnosť. Naše mesto a náš región nemá také výhody ako Nitra, Žilina alebo Trenčín. Napriek tomu nie som pesimistom. Silným vedením vedel by som pomôcť tomuto mestu. Viem, ako na to. Stojím na pódiu najkrajšieho nefungujúceho amfiteátra. Nechcem vidieť na pódiu seba, ale hodnotné programy a na javisku stovky ľudí. Chcem sa s tým zaoberať a chcem zachrániť tento poklad. 20 rokov robím v turistickom ruchu a nechápem, čo sa tu deje na Kurinci. Pred 10 rokmi 200 miliónov sa investovalo a od tej doby to nefunguje. To, čo bolo pre nás, Soboťanov, milé a príjemné, to sa zničilo a perla je niekde v burine. Mali by sme vrátiť Kurinec mestu, mali by sme vrátiť Kurinec na turistickú mapu turistom. Ako by som to riešil? Hneď v prvej fáze, ja by som určite nečakal ďalej na zázraky, v prvej fáze hneď by som položil 3 pekné mobilné bunky, ktoré neskoršie sa dajú odstrániť. Postavil by som jedno veľké detské ihrisko, trambolíny, kone, štvorkolky, naspäť člny na jazero, vodné bicykle a verte mi, že by to fungovalo. Kurinec je o vode. Megalománsky projekt treba zabudnúť. To, čo ostalo zo starých hodnôt, treba zachrániť. Potrebujeme ešte 2 bazény, vytvoriť nejaké pracovné možnosti a verím, že to bude fungovať. 27. novembra príďte voliť, krúžkujte kandidáta číslo 1. Volám sa František Augst a viem, ako na to.